Veľmi dobrý vstup do stretnutia. Začali sme z 0-14 Šnúroč, sme domáci veľmi zaskočili, aj keď sa postupom času vrátili naspäť do hry, ale vlastne od tohto momentu my sme neprehrávali a udržali sme si mierny náskok a celý zápas sme zvládli takticky na veľmi slušnej úrovni. Kľúčové osobnosti dnes? Samozrejme Krista Lengor, ktorá dala 20 bodov a mala 17 doskokov. Zuzana Žírková, proste z toho hráčky, ktoré sú tu práve preto, aby tieto ťažké zápasy zvládali. Čo do tretieho zápasu doma v stredu? Treba sa ešte ukludniť, ešte nie je nič vyhraté a ten zápas začne od 0-0 a treba sa sústrediť od začiatku na to stretnutie a završiť túto sezónu víťazstvom a majstrovským titulom. Ešte niečo k domácim. Dneska tu bola asi najvyššia návšteva. Myslím, že Čajky sa rozlúčili celkom dobrým výkonom. Samozrejme, Čajky podávajú celú sezónu veľmi dobré výkony a získali si divákov na svoju stranu, hrajú atraktívny, moderný basketbal a tí ľudia si radi prídu pozrieť mladý tým, ktorý je takýto uževnatý a dostane sa až do finále Slovenskej extraligy.